Je to tak mimo. Sorry, kámo. Robil som gulášovú polievku, robil som to z nožiny a tá nožina bola úplne na piču. Čiže polievku som varil 3 hodiny a to mäso bolo úplne na piču. Dal som tam zemáky, varil som maso a zemáky sa mi pomaly rozvarili z takýchto zemákov boli takéto zemáky a boli na piču. Potom som robil ten rezeň, ten rezeň bol dobrý, ten bol dobrý. Ale nič nehovor. Tono. Návrh sír, zemiakové cestičko. Tono. Víš, kde si? Viem, kde som. Kde? Na Teržovskom Buzogáni. A momentálne čakáme na Karpatské. Toto je hruška, to je borovička. Dobre, to bol rezeň. Šalát som spravil dobrý, to je, tam nemáš čo dojebať, to je len horčica, varné zemáky, černé korenie, ocot a také pičoviny. Ale nie to, čo, hej, to piči, ja ho zastupujem. Nie. Keby som mal bundu, Ďulka, No, mohol by si mi už požičať, ako potrebujem. Koľko za prečvíz?